Milí priatelia, srdečne vás pozývam na zimný prieskum študentských prác z VŠVU, na prieskum semestrálnych študentských prác študentov z VŠVU. Choďte aj na Drotársku, aj na Kocelovú, ale prídite hlavne, ja to stíšim, ale prídite hlavne na Hviezdoslavové námestie do ateliéru číslo 217, zapamätajte si to, tam strážim ja dnes 22. v piatok a zajtra v sobotu 23. Po obede, piatok aj v sobotu po obede, takže dnes aj zajtra po obede tam strážim svoje a naše práce, tak tam dojdite. A ešte prieskumy aj v nedeľu, ale to tam nestrážim, takže ešte raz si to môžeme zrekapitulovať. Prídite na tento zimný prieskum, na tento brutálne zimný na tento brutálne zimný prieskum, ktorý sa uskutoční od 22. v piatok od 10. rána do 6. večera až do nedele 24. januára. Dobre? A ja strážim v piatok po obede, čiže dnes, a v sobotu po obede. Ďakujem za pozornosť. Vidíme sa.